Pozdravujem vás všetkých zo známej Petržalskej pivárne. Na vlastné oči som sa prišiel pozrieť, ako sa robí tá povestná, slušná a odborná politika v podaní progresívneho Slovenska. Vraj je to veľmi jednoduché. Stačí sa dostať k funkcii a rozpočtu a žúrka sa môže začať. Presne ako v tejto pivárni, kde sa pravidelne stretávali manažéri spoločnosti Metro Bratislava na akože pracovných poradách, ktoré však s prácou nemali nič spoločné. V skutočnosti sa tu konali bujare žúrky a ich hlavnou organizátorkou bola práva ruka bratislavského primátora Vala, pani Michaela Kozáková. Nebyť anonymu, ktorý na tieto opilecké večierky na účet nás všetkých bratislavčanov upozornil, asi by sme ich tu pri vedľajšom stole videli aj dnes. Keďže im v tom dlho nikto nebránil, správali sa ako utrhnutí z reťaze. S firemnou kartou v ruke si platili nielen piatiku, ale mali sa dokonca dožadovať aj hodinového hotela s donáskou rubikačného gelu na izbu. Ak ste sa na chvíľu stratili, o kom je reč, tak stále o vedení spoločnosti Metro Bratislava a jeho manažmente. Ešte nikdy v histórii tejto firmy si nikto nedovolil preflákať toľko verejných peňazí na súkromné chlastačky. Počúvajte dobre, táto progresívna partička, ktorá sa nikdy neživila skutočnou prácou, sa riadila heslom cudzieho krv netečie a minula na svoje opiaše viac ako 7600 eur. A aby nikto nikdy nevidel, koľko a hlavne čoho vypili, radšej opakovane porušili predpisy a bločky pohádzali do smetného koša. Ako také malé decko, ktoré si myslí, že na to rodičia neprídu. No a zlatý klinec na záver. Hádajte, čo nasledovalo po prevalení škandálov v Metre Bratislava. Ak ste hádali, že progresívna partička pokračuje, nemýlite sa. Napriek odhaleniam desiatok pochybení, šafariniu s peniazmi, porušovaní predpisov, hlavnú organizátorku opiášov, pani Michailu Kozákovú, povýšili. A tak sa z pravej ruky progresívneho Vala stala vicestarostka najväčšieho slovenského sídliska a my môžeme len dúfať, že spomínané lubrikanty nebudú platiť Petržalčania zo svojich daní, keď už starosta Hrčka prikryl pod svoje krídla. Priatelia, už som sa v politike stretol so všeličím, ale toto tu naozaj nebolo. Nemusíš nič vedieť, stačí mať funkciu a firemnú kartu, prežurovať desiatky večerov a môžeš mať sľubnú politickú kariéru. Ak sa takto správajú pri riadení hlavného mesta, nechcem si ani len predstaviť, aká divočina by bola na úrade vlády.